No, takto je uspôsobená cesta. Ako? No ja som totiž to trošku nevykryl, tú zákrutu. Neviem, čo je s nástrojmi a kedy sa dostaneme na hranie. S nástrojmi by nemalo byť nič. Dúfam. Možno by bolo. Ideme to pozrieť? Teraz nie, zvyčajne. Peťo, nevieš to poskladať? Zachránár Baywatch. Koľko? 100 metrov sa dáva, nie? Koľko? 100 metrov alebo pred zakrutu. A to nie je za také, ale... Ani ty neviem. Fakt o meter ďalej roztrčený práčky. Takže som sa snažil zastať a nechcel som bol nedržiť, ale Stručník dneska, vieš. Dobre, urobím si fotky a skúsime to. Ja si budem musieť troška pod kolesa vyčistiť, súvnuť na pevné. Tamto som sa vystupoval autám, zastal som na kranici, stál som. Ako som stál, zadok, prší už reku, už mňa reku stiahne. Zuzavierko, tak som sa pomaličky A prejdem dá sa už teda, skrížený autobus bol, ten sa naprával kamióny. ten, čo sme išli. No, Ty koksa. ten sa vystupoval kamiónu, tak toho tiež skoro do garábu hodilo. No a myslíte, že prejdeme, či máme ísť radšej? Ale prej sa dá pomaličky, idem pomaličky, no. Ale to tam bolo trošku. Ešte daj viacej pravý, inak nám už predok sem odtedy, aby ste mohli vidieť. Ešte daj ešte. No, nemáš myklo. Pomaly by sme sa mali byť. Dá sa. No ja som vyšiel, ale pomaličky. Dajme, To bude taká špikľavá ako aj tu. Veď ja sa otočím a pôjdem za vami, takže keby náhodou. Dobre, ďakujeme, majte sa.